Pekne vás vítam pri sledovaní mojho videa. Minule som bol v lese. Našiel som akurát tak zo pár kliešťov. Ale dnes, ako som vstúpil do tohto lesa, našiel som pierku. Aj nejaké suchohríby. Takže to znamená, že už hríby rastú. Teraz čo spravím, bude to, že sa prejdem sa v celej tej dĺžke tohto lesa, kde chodievam, a skúsim nájsť nejakého dubáčka. Pretože som počul, nielen z internetu, ale aj tak od susedov, že dubáky rastú. Len sa budem musieť vyhýbať takýmto stromom, zvaleným to, pretože nejak bzučí. A keď niekto tak bzučí, znamená, že žije. A keď žije, znamená, že sú tam osy, alebo srešne. A ja sa radšej vzdialím. Rybiček. Pekný. Tak. Takže, toto je môj hríbik. Prvý v roku 2019. Hľadci môj. Takže sa presuniem na moje miesto, kde po dlhé roky nič nerastlo, a dnes tam bude rásť veľa húb. Ani som ho nevidel. Rozhliadnuť. Akurát som zmenil miesto. Prišiel som tam, kde som chodieval, ani kde som nič nenašiel. Vlastne, kde som dúfal, že si nájdem niečo. A dobre som urobil. Ďalší dúfalčík. Ani nejde vonka. Ale tu je ešte jeden. No, troška je taký, ako keby baníci ho rozožrali, ale to len slimáky. Slimáčiky, mačiky. Počky, chlapci, pozrite. Hej, pozri tu. Musel som zobrať aj šogra na huby, aby videl, ako sa zbierajú dubáčiky. No. Takže tak. Tak. Moje pravidlo, že zober do lesa tašku a nie košík, sa vyplatilo, pretože som si zobral tašku. Košík som nechal pre istotu doma. A pozrite, aké krásne dubáčiky.
a našiel som ďalšieho dubáčika. Takže teraz sa s dubákmi roztrhlo v rete. Roztrhlo v rete. V rete. Máš? No, vidíš to? No však dobre. A to si len na začiatku papu toho miesta. Takže po takých 8 rokoch tu začnú opäť raz dubáčiky. Presne tak, ako keď som tu prišiel prvýkrát. Také zdravúčke. Perfektný dubáčik. Tento je nejaký čudný. A ešte jeden dubáčik. Tak, a tam je zakrytý to, čo som hovoril. Vidíte to? To, čo som hovoril. Pekné dubáčiky. Pekné dubáčiky. Pokojne sa vyberte do lesa na svoje miesta, pretože dubáky už rastú. A pozrite sa aj na také miesta, kde kedysi dávno rastli dubaky, potom nerastli istý čas a možno sa vám podarí nájsť. Pretože teraz som na takom presnom mieste, kde rastli dubaky, potom pár rokov nerastli a opäť sa tu objavili. Vhodné podmienky. Dubáčik ďalší. To sú dubáky. Výsledok dažďu. A oteplenia. A hneď to vidíme. Ubarčenie sa vydarilo. Je to menší košik, nie je to veľký. Ešte mám v taške. Košik je šobrov. Veľmi pekne ďakujem za pozretie tohto videa, lajkovanie a odbery. Veľmi pekne vám ďakujem. Nezabudnite si vyjsť do prírody, pretože sa opäť zmení počasie a potom budete mokrí. Tak sa držte pri najbližšom videu. Dovidenia.